Vlani v lete otvoril Trnavský samosprávny kraj svoje prvé zariadenie podporovaného bývania. Nachádza sa v Senici v tzv. Fordinálovej vile a doteraz tu bývalo 5 klientiek Centra sociálnych služieb v Rohove. Vďaka pozitívnym skúsenostiam sa Trnavský samosprávny kraj a Centrum sociálnych služieb v Rohove rozhodli toto podporované bývanie rozšíriť a v stredu 24. augusta bolo jeho rozšírenie slávnostne otvorené. Po novom sem prídu bývať ďalšie 4 prijímateľky sociálnej služby z Rohova, ktoré sa systematicky pripravovali na samostatnejší život v novej forme sociálnej služby, akou zariadenie podporovaného bývania je. Na nové obyvateľky domu čaká pekný veľkometrážny dvojizbový byt s chodbou, kuchyňou a samostatnou kúpeľňou. Prijímateľkám tejto sociálnej služby bude pomáhať 7 opatrovateľiek. Budúce obyvateľky bytu na prízemí neskrývali svoju radosť z nového bývania. Budem si oplatovať, budem si vysávať a chodím aj tu kuchyne, chodím kuchárka, pomám mladý umývať. Na čo sa teda najviac tešíte, keď tu budete bývať? Na toto ubytovanie sa tešíme, že budeme mať kľud, že nebudeme furt sa naháňať ako Rohové, ale to je lepší, asi myslím. Mm-hmm. Sa všetko naučíme. A ako sa vám tu zatiaľ páči? Veľmi. Ja by som nešla nikam, iba tu. Obyvateľky Fordinálovej vily prišli podporiť v ich novom živote aj primátor Senice, obaja vicežupani a predseda Trnavského samosprávneho kraja. Ja sa teším každému novému zariadeniu, ktoré je zo sociálneho odboru, pretože je to oblasť, kde stále máme veľké nedostatky a ten záujem o sociálne služby je veľmi veľký a preto chystáme aj my ako mesto ďalšie projekty, ktoré budú práve sa snažiť trošku znižovať tieto nedostatky a verím tomu, že aj tento projekt zase prispieje k tomu, že opäť tá kvalita života sa ľuďom, ktorí tu budú, zmení a verím, že vo veľmi pozitívnom svetle. Som veľmi rád a tak troška aj hrdý, že Trnavský samosprávny kraj a zároveň aj tu v Senici sme odpilotovali vlastne prvé zariadenie podporovaného bývania. Zo systémového pohľadu chcem povedať, že vlastne z 21 domov sociálnych služieb, ktoré zriaďuje župa, je 8 zapojených do procesu deinstitucionalizácia, respektíve teda polúčtenia zariadení, ktoré župa ako verejné domovy sociálnych služieb prevádzkuje. A 3 sú tak povediac na taký, že ťahúni alebo špici a sú zo Záhoria, čiže Rohov, Moravský Svätý Jána Bojkova. 4 nové obyvateľky domu si budú musieť ešte chvíľu zvykať na nový spôsob života, ale riaditeľka Centra sociálnych služieb v Rohove Monika Knezovičová vidí veľkú zmenu k lepšiemu na tých dievčatách, ktoré sa sem prisťahovali pred rokom. Naše prijímateľky tu rozkvitli. Už po roku je na nich vidno, že sú sebavedomejšie, samostatnejšie. Dokážu si same naplánovať, čo si nakúpia, ako si nakúpia, sledujú akcie v obchodoch, majú tu už svoju komunitu ľudí, s ktorými sa stretávajú, same si uvaria, upratujú si. Majú strašne veľa aktivít. Všetky veľké mestské aktivity v Senici absolvujú, o čom vedia a hlavne naši z TV Sen, ktorých tam pravidelne vydajú. Milujú chodiť do Záhorskej galérie, do osvetového strediska, využívajú plaváreň, často chodia na Kunovskú priehradu, do okolia, veľmi sa im páčilo v Sobotišti, v Habalskom dvore. V porovnaní s tým, ako žili pred rokom, je to diametrálne odlišný spôsob poskytovania sociálnej služby a ja v kutiku duše verím, že sa takáto možnosť poskytne čoraz väčšiemu množstvu prijímateľov sociálnej služby, ktorí sú schopní prejsť do tejto formy sociálnej služby. Pozitívnu zmenu dokazuje aj dobrá nálada a úsmev na tvárach dievčat. Dobre sa mi tu býva, perfektne, som spokojná, že som sa naučila variť, upratovať, nakupovať. To je to najlepšie bývanie, aké sme mohli vôbec zohnať v Senici. Dobre sa nám darí a sme veľmi spokojné so všetkým. Tu úplne fungujeme samostatne, lebo si musíme nakúpiť, potom uvariť, potom vyprať, potom upratať, pečieme, potom chodíme na kultúrne a spoločenské akcie, na výstavy, na koncerty, na výlety. Teraz sme boli na Korlátku, predtým v Plaveckom podhrade, na Konovskej priehrade. Takže máme stále čo robiť, máme bohatý a plný program. Si môžeme kúpiť, čo chceme, na čo máme chuť, upratujeme si sami. Pereme si, žehlíme si.
Trnavský samosprávny kraj má v pláne ďalej pokračovať v tomto rozbehnutom projekte s rozširovaním podporovaného bývania pre prijímateľov sociálnej služby, ktorí sú schopní prejsť do tejto novej formy sociálnej služby.